počul limbický otlačok? Slovo. Skúste tak, ako by som mohla vidieť. Aha. A zdroj? Nazdar. Odo mňa, že? A zdroje máte aké? Vitalita. Ešte nejaký okrem vitality? Terabla, takže si to tak ako predávať. Výborne. Povedomé publikum, fúha. Dobre. Dneska som vybrala partnerské vzťahy a limbický otlačok. Ja som o tejto téme už rozprávala asi pred 2 rokmi a odtedy sa to tak trošku zmenilo. Tú starú prednášku pred 2 rokmi, tiež v tej sále tam vedľa, si môžete pozrieť na YouTube, odkazy na mojich stránkach. Moje stránky sú hozhony.eu. A to, čo rozprávam, to, čo vám budem aj teraz rozprávať, tak je vždy podmienené tým, čo ja zažívam. Čo zažívam sama so sebou, čo zažívam so svojimi klientami. A partnerské vzťahy sú jedna z takých ako lahôdok mojej práce. Rada sa na ne dívam a rada s nimi pracujem, pretože vnímam jednu zo svojich podstatných častí, svojich talentov je naozaj objasniť taký kód pre partnerské vzťahy tohto nového tisícročia alebo nového veku. Pretože taká tá stará forma, ktorú sme prebrali a ktorá sa stále objavuje v tom väčšinovom obraze okolo nás, je nefunkčná, viac menej, pre dnešný vek. Akurát my sme v tom veku, kedy sa to ako preklápa. Preto je to pre nás také náročné vidieť alebo pochádzať pocitovo z niekadiaľ, ale smerovať niekam inám. Kto z vás má pocit, že by ste chceli ako objaviť alebo dať do svojej praxe každodennosti niečo, čo všeobecne vaše vzťahy s ľuďmi urobí ľahšími a kvalitnejšími? Kto má ten pocit? Aha. Ja. Asi ste preto aj tu. Mne stále tam tie 4 stoličky sú veľmi zaujímavé, tie prázdne. Keď chcete kľudne, si tam môžete sadnúť. Je to voľne. Limbický otlačok, čo to je? V jednoduchosti a v skratke. Pretože je to veľká téma a týka sa úplne všetkého. Týka sa mozgu, týka sa toho, čo my priťahujeme do života ako to, čo si myslíme, že je pre nás dobré. Keď je bytosť počatá, to znamená, že sa spermia s vajíčkom prepojí, tak tá energia, pod ktorou sa to stane, je veľmi dôležitá. Či je to náhoda, je to nejaká asistencia, nejaká umelá, už teraz aktuálna, bohužiaľ, alebo je to naozaj vedomé rozhodnutie. To je veľmi dôležité z hľadiska toho, ako my budeme vnímať život. Život v zmysle svojho tela a všetkého, čo sa deje. Kam smerujem, čo robím, ako to robím. Z mojej skúsenosti už aj klientskej sa ľudia, ktorí sú počatí umelo, ten jednoduchý rozdiel je v tom, že keď vajíčko má najnepreniknuteľnejší obal z celého ľudského tela ženy. A ono čaká celý život na tú spermiu, ktorá má rezonanciu s ním. Mnoho spermií dorazí k vajíčku, ale nedostanú sa nikam, umrú. Keď sa stane, že sa stretnú tí praví, tak to, čo medzi nimi sa stane, není to, že vajíčko obkolesí, stovky spermií, ktoré ho oslabia a potom tá jedna sa dostane dovnútra. To je obraz násilia, ktorý nám je podsúvaný. To, čo sa medzi nimi skutočne deje, je, že vajíčko sa zamiluje a spermie rovnako. Je to také trošku možno romantické, ale tá energia medzi nimi je sexuálna a tá najdôležitejšia, ktorá medzi nimi to tzv. Zaiskrí. Oni umrú, vajíčko zmekne a oni sa prepoja, zomrú a začne nový život. Toto je ten moment a ten taký, ja som to nazvala veľký tresk, keď čítate Vitalitu, už to tam určite bolo. A to je energia špecifická, ktorá prepája potom mužsko-ženský, ale akýkoľvek iný element preto, aby sa zrodilo niečo nové. Je to prerod do novej dimenzie. A tieto prerody sú dôležité na všetkých úrovniach. Je to počatie, je to pôrod, potom to dieťa ide von,
jak sa narodí, ako začne vnímať svet. A potom každá naša zmena, ktorou prechádzame, to je vstup do nejakej novej práce, do nejakého nového projektu, do nejakého nového vzťahu, zmena v myslení, zmena v zdanie sa niečoho nového. Každá zmena je ako keby prerod z jednej dimenzie do druhej. A to ovplyvňuje táto energia. Dáva vám to zmysel? Zatiaľ? Ďalšia fáza, veľmi dôležitá, keď plod prejde tými všetkými vývojovými štádiami, tak ono sa ustáli v tej ľudskej forme. A ľudská forma sa potom pohybuje ďalej skrz vývin mozgu. Je to naozaj veľmi rýchly a taký intenzívny proces vývoja mozgu. Kedy sa prepájajú neuróny v hlave tomu malej bytosti, ktorá v matke je, a všetko, čo tá matka zažíva a ako vníma svet a život, tak na základe toho sa prepájajú neuróny v hlave v tehotenstve, keď sme v bruchu. Frekvencia znamená čokoľvek, čo vibruje tým telom ženy. A to, čo ako ste videli, keď sa usmejem, tak moje telo nejakým spôsobom vibruje. Vibrácie si môžete predstaviť, ako vidíte, že mám červenú na sebe. Vaše oči sa na to pozerajú a červená má určitú vibráciu. A vo vás to niečo vyvoláva. Každý má s červenou niečo spoločné. A to spoločné to v nás vyvoláva. Nereagujete na mňa ako na modrú, ale ako na červenú. Dáva vám to zmysel? Není to jedno. Je to naozaj ten výber a tá skutočná voľba toho, čo prezentujem ako svoju vibráciu, čo si vyberiem a s čím rezonujem ako ja, má veľmi silný dopad na to, kto som a ako sa ku mne to okolie bude správať. Takže v tehotenstve je väčšinové nastavenie mozgu na základnú, ja tomu volám základná frekvencia. Keď si zoberiete svoj vlastný život, tak my sme nejakým spôsobom väčšinovo nejak naladení. Niekto je viac optimistický, niekto je viac smutný, niekto je melancholický, niekto má viac strachu, niekto je viac ako úzkostný. Skúste sa zamyslieť nad sebou, keď bez ohľadu na to, čo sa deje von, ste vo väčšinových prípadoch, aký ste, ako ste viac veselí, ste viac melancholickí, ste viac úzkostní. Čo je tam úplne pod tým, keď si zoberiete, ako odstránite preč? Skúste si zavrieť teraz oči, zavrite si oči na chvíľku a poďte pod tie nánosy denného života. Je tam pod radosťou, pod tým, keď sa niečo darí alebo nedarí, je tam stále nejaká pochybnosť, alebo je tam silná dôvera v to, že všetko je a bude správne. To sú dve základné frekvencie. Bude tam dôvera, uvoľnenie a láska, alebo tam je strach a napätie. Kde sa nachádzate viac? Bo niekomu sa môže dariť a stejne čaká, že to raz skončí. A niekomu sa nemusí dariť v tej chvíli, ale vie, že niekde sa to proste spraví na chvíľu. Máte? Kto je v tom väčšinovom strachu? Kto je v tej väčšinovej láske? Toto sú základné frekvencie, ktoré sa predávajú skrz tú tehotenskú fázu. Je to povedané veľmi jednoducho, ale naozaj je to jedna frekvencia, ktorá potom, keď prechádzam životom, tak ona naberá veľmi veľa foriem. Pôrod je ďalšia fáza a potom ďalšia fáza je výchova dieťaťa od narodenia až po 9 až 11 rokov. Jak sa to potom prejavuje v partnerských vzťahoch, je dosť také ako vtipné, pretože keď sme podmienení týmto všetkým a máme svoj limbický otlačok, máme tie neurónové prepojenia v hlave, ktoré sú ako také slniečka, mám takú guličku a takto sú tie lúče a oni sú, že jedna, druhá, tretia a niektoré sa kamarátia, niektoré sa kamarátia viac alebo menej. A v hlave nám to je elektrické prepojenie v hlave skrz neuróny, ktoré vytvárajú určité napätie alebo uvoľnenie v tele. A my skôr, než si uvedomíme, tak na veci reagujeme.
Keď sa dívate na mňa, tak každý má nejakú inú. Už teraz máte jasno. Každá hlava, každý ten kortex, ak som o ňom hovorila tu, má už svoj názor o mne. Vidí ma pár minút a už má takzvané odhadnutú na základe nejakých svojich skúseností, na základe niečoho. Niečo mu je príjemné, niečo mu je nepríjemné, niečo ešte akože chce alebo nechce skúmať. A toto nevypovedá nič o mne. Vypovedá to o tom, čo ten mozog zažil. Jak sa stretol, čo znamená červená pre neho, čo znamená tamto. Takže to, čo vidíme von, to, ako sa na to dokážeme pozrieť, to, čo sa nám dostane z nášho vnútorného rezervoáru našich skúseností, hovorí o tom, ako sme s danou situáciou totožní, netotožní. Hovorí sa, že strach nám nebráni mať radostný život. Ale strach nám ukazuje, kde je prekážka v tom radostnom živote. Dáva vám to zmysel? Strach vždy ukazuje na to, kde je energia takto stiahnutá. Kde sa bránim, kde mám odpor. Pretože v rámci výchovy jednoducho je tam veľmi veľa tých odtienkov, samozrejme. Ja teraz budem naozaj tak ako vyberať len jednoduché výrazy preto. My získavame odpor alebo kolaps. Keď sa s nami zaobchádza veľmi, nemusí to byť veľmi, s nerešpektom, tak my buď začneme kolabovať, že sa proste akože zložíme, alebo vytvoríme odpor voči tomu, čo nás nerešpektuje. A to sa potom veľmi krásne doplňa v akýchkoľvek vzťahoch. A partnerské vzťahy sú o tom, veľmi špecifické, že keď sa dva limbické otlačky, ktoré spolu súvisia, ktoré si tak ako nahrávajú a vytvárajú jeden celok, keď sa spoja, tak majú pocit, že k sebe patria. A oni majú pravdu. Oni naozaj k sebe patria. A tragédia vzťahov je o tom, že zamilovanosť a láska je veľký rozdiel, akorát my ich veľmi málokrát poznáme. Klasická zamilovanosť, tá príťažlivosť, ktorá priťahuje ľudí, je rezonancia limbických otlačkov. Keď žena napríklad má za sebou výchovu alebo jednanie, pretože limbický otlačok nie je len od rodičov, je to od všetkých autorít, ktorí nás ovplyvňujú v tom detskom veku. Jednanie bez rešpektu, tak ona sa stáva určitým spôsobom obeťou. Je to frekvencia obete. A to má červená nejakú frekvenciu, tak obeť má nejakú frekvenciu. A tá obeť si takto kráča životom a ona potrebuje, aby ju niekto doplnil. Kto ju doplní obeť? Tyran. Takže tyran si tak ako kráča životom. A oni sa zrazu stretnú. Že wow, to je láska, Bože. A pesničky. A príhody a príbehy a je to proste krásne. Prečo? Pretože tieto dva limbické otlačky si naozaj sadnú. Tá obeť je zvyknutá na to, že je rozhodované o nej. Prečo by sa mal niekto pýtať, či jej to vyhovuje a či by to chcela trochu inak. Teraz budem preháňať, ale ono to má nejaké také svoje jemnejšie odtienky. Prečo by tyran mal byť zvyknutý na to, že sa má vôbec pýtať a zaujímať o to, čo je na tej druhej strane? Čo sa deje? A to môže byť od tých naozaj takých krutých príkladov, kde žena je bitá, až po tie jemné. To znamená, že idem na seminár, urobím si svoj vlastný čas niekde mimo a partner si zmyslí, že ja ju prekvapím. A nezaujíma ho, že či mne to vôbec vyhovuje, alebo či to tej žene vyhovuje, či mám na to energiu. Proste to je dobrý nápad, super, perfektné a ide. A čo sa stane? Hádka? Napríklad príde, ale pole ženy na to nie je pripravené. Alebo máme tie vecičky, čo sa volajú telefóny,
ktoré, keď som už pri tom, vás poprosím, keby ste si vypli v tejto chvíli, ak môžete. Pretože energia, ktorú vytvára telefón, tak ona zrýchluje frekvenciu mozgu. Ten kortex, ktorý teraz už zase jasne, tak teraz by sme si znova mohli urobiť opice, lebo tuto už zase vybruje, tak telefóny zrýchľujú tú frekvenciu. Ale práca s libickým otlačkom je dôležitá a to je to, čo robím na seminároch, je spomaliť to. Lebo vtedy my dokážeme fungovať aj v inej časti mozgu a to je táto. To znamená, že späť k našej žene, ktorá je prekvapená partnerom, keď je táto časť mozgu, ktorá sa volá plazí mozog, je dostatočne v kontakte s jej telom a vie, že je unavená, že mala víkend a že potrebuje si naozaj oddychnúť a že to síce pekné, že on ju chcel prekvapiť, tak ona má dve možnosti. Obeť, tu bude obeť, a tu bude neobeť, dobre? Takže tu je obeť. Tak obeť si v tej chvíli navyknutá na to, že o nej niekto rozhoduje, povie, on ma chcel prekvapiť, no tak by som mala, no dobre, no. Tak on príde, idú na večeru, ona je unavená, tak to jej padajú oči, ale a ten večer je taký, aký je, proste nemastný, neslaný a on nefunguje to. Toto je neobeť. Takže pokiaľ sa toto stane neobeti a ona je v kontakte s týmto mozgom a ona cíti svoje telo, logicky si veľmi dobre, sa budem vždy dotýkať tej časti mozgu, ktorá hovorí. Logicky si uvedomuje, že áno, on ma chcel prekvapiť, áno, on je pozorný, fajn, ale ja som sa nedostala do fázy, keď by som sa mohla o tom rozprávať. Mňa sa nikto nespýtal, ako sa cítim. To znamená, že ako on môže vedieť, jak sa cítim. Ako sa cítim? Som unavená, mám toho dosť, som bola v klimatizovanej miestnosti celé 2 dni a mám akorát tak chuť byť sama vo vlastnej aure, prejsť sa lesom a ísť o 7 spať. Toto hovorí tento mozog. Takže, keď toto aj obeť, aj neobeť majú rovnaký stav, a to je tento stav, čo som popísala. Obeť nedá na tento mozog. Pretože keď obeť bola mladá, tak keď robila tak povedať, buď ticho. Alebo robila nejaké také tie opice, ako my sme robili. Tak prosím ťa, nerob to, lebo ti to zostane. Tak to sa dáma nespráva. Všetko to, čo sme robili, tak to je tento mozog. Väčšina žien, alebo väčšina ľudí, to teraz jedno, či to ženy alebo muži, sú potlačení v tomto prejave. Keď sa tento prejav tohto mozgu ešte ho preženie, tak to sú tí ľudia, ktorí môžete poznať z tých 60. rokov, takýto hippie. Tak to bolo dôležité v histórii, pretože oni krásne vyrovnali ten veľký pretlak tohto mozgu predtým, kedy to bolo jasné a muselo to byť takto a takto a takto a takto. Tak nastúpili znova tí, ktorí boli kvázi prírodní, to bol tento mozog. Človek, ktorý mu vládne tento mozog, ten je ešte živý mozog, tak to je človek, ktorý je kvázi free, niekto to volá, že free, cool, in. Takže free, cool, in. To není moje, to som niekde počula. Ale to je presne ten, akože fajn, super, perfektné, jasne, všetko je OK, vzťahy proste voľné, všetko bla bla bla, nedá sa na ňo spoľahnúť. Ako keď ste v jeho prítomnosti, tak sa cítite živo. Lebo naozaj tento mozog funguje, ale ako náhle tam nejaká zodpovednosť, takže keď ste človek tohto typu, tak to je ten človek, ktorý je upiatý. To je... Rada by som vám niečo povedala. Potrebujem skončiť za 5 minút, takže by sme si teraz urobili takú anketu. A potom poďme ďalej. To sú workoholici väčšinou. Ľudia, ktorí dokážu zamestnať alebo obetovať svoju dušu pre veľké korporácie a veriť naozaj, že 200 000 za mesiac im spasí život. To naozaj, tento mozog dokáže dokonca veriť, že čau. Čau, Gabi. Dokáže veriť, že stačí, keď pracuje aj 12 hodín denne, tak cez víkend, keď si šupne nejakú tú ľahkú alebo tvrdšiu drogu, tak ho to proste krásne vyrovná. To môže urobiť len človek, ktorý je v tomto. Ktorý má tie svoje... Ja to nakreslím. Keď si to
predstavíte, tak toto je ten kortex a toto je ten ješter. To je ten plas a toto je ten, ktorý má tu na ponožky, ja neviem čo všetko, ja neviem, viem kresliť, no už to nebudem hovoriť. Takže toto je. A jedine tento mozog si môže myslieť, že je nekonečný a múdry. Keby sme z neho urobili postavu, tak by to bol taký dospelák, ktorý si myslí, že je múdry. On nie je múdry, ale si myslí. A toto je takéto decko. A medzi nimi je ešte jeden, ale k tomu sa potom dostanem. No, jasne. Ako sa to volá tento mozog? Plazy. A to nie volá sa to aj malý mozog? Či malý mozog? V inej terminológii áno. Je to súčasť. Takže som späť v tej obeti, ktorá je tu a uvedomuje si to, ale tento mozog nemá takú silu. V podstate do tejto situácie je povolaný tento a chce byť ona milá, zlatá, prebalená, tomu hovorím. Takže povolí a stretnú sa. Táto neobeť v tejto situácii zareaguje tak, že uvedomuje si svoju únavu a uvedomuje si snahu toho človeka. To, čo urobí, je, že povolá v tejto situácii, tu je limbik. Limbický systém takto prepája tieto dve rôzne. A v ňom sú tie neuróny, o ktorých som hovorila. A neuróny sa dajú nakresliť ako naozaj takéto slniečko. A keďže je obeť, tu bude limbické z obete, keďže obeť, ktorá je tu, nemohla nikdy sa vyjadrovať alebo prejavovať, alebo bola zastavená v tej pravde, tak má nejaké prepojenie. Takže do tejto situácie, kedy tu je únava, musím vyhovieť, tento mozog prirodzene pustí elektrickú energiu takto. To sa rozhodne z hlavy. Hlava rovná sa. Potrebujem vyhovieť, inak bude nahnevaný, alebo ja neviem čo všetko. Neobeť, takzvané voľné, zdravé. Má tiež nejaký svoj limbický otisk, prepísaný väčšinou. A to hovorí niečo iné. Tento limbický otisk nedovolí prehovoriť ješterovi, plaziemu mozgu. Dovolí ísť podľa starej štruktúry. Lebo tu hovorí strach, to je ten strach, o ktorom som hovorila. Tu tento mozog urobí jednu vec. On pustí elektrickú energiu sem, zistí, aha, som unavená, a pustí elektrickú energiu sem. To znamená, zistí, chápem, vnímam, oceňujem. Takže vie na obidvoch poliach, aká je situácia. A to, čo urobí, je, že zistí, do akej miery je tam naozaj v tom tele pravda a potom ju veľmi jasne a talentovane vyjadrí. To znamená, že situácia v tejto polohe by znela, ja si cením, že si prišiel, alebo že chceš prísť a vnímam to ako prejav lásky. Môj stav je ale taký, som veľmi unavená a rada by som dnes teda bola sama a večer strávila sama a vyspala sa vo svojej vlastnej aure. A je na tom druhom, je na tom partnerovi, ako to zvládne. A tu sme v ďalšej fáze. Pretože keď sa jeden z partnerov vyjadrí, tak to je jedna vec. Druhá vec je, ako zareaguje ten druhý. Kto z vás zažil strach z toho, ako zareaguje partner, keď sa vy vyjadríte pravdivo? Takže ideme do ďalšej fázy. Tá obeť to neurobí práve preto, že sa bojí. Pretože vie, že keby sa on nahneval, tak ona nevie, čo s tým. Bude jej to mrzieť a bude si pripadať sobecká. Kto z vás to pozná? Áno, lebo sme veľakrát, keď sme boli mali, boli označovaní ako sobeckí a necitliví, lebo sme vyjadrovali seba prirodzene, bez cenzúry. Neobeť sa vyjadrí a znova funguje mozog. Mozog, aj keď sa treba objaví nejaká pochybnosť, tak tento mozog je taký mudrc, takzvané, a on v tej chvíli pracuje týmto spôsobom. Áno, povedala som mu to a teraz si zoberme, aký príklad, ako reagoval ten partner.
Hoďte mi. Povedal OK. Povedal OK. Takže tento systém to hodí sem aj sem. Takže malý plas je šťastný. Super, idem spať. A tento spôsob, ja sa už teším na neho zajtra. To je tak ako akceptujúci človek. A podporí to vzťah. Ak je to pravda, ako hovoril pravdu. Takže tu máme OK. Jak ešte môže reagovať ten človek, ten partner? Urazí sa. Tak dáme, že sa urazí, hej? Ide sem, ten impuls, že sa urazil. A čo urobí toto? Tak mu treba. To by povedal skôr tento. Tento? Čo povie? To je to malé dieťa, to naše 4-ročné dieťa, ktoré na to pozerá a predpokladá, že ho všetci budú mať vždycky radi. Je to jeho problém. Čo ešte? Vystraší sa. Čo ešte? Smúti, on ma nemá rád. Začne robiť toto, že či sme, akokoľvek sme starí, tak to proste príde, lebo tak sme podmienení. Odmietli sme, povedali sme pravdu, povedali sme nie, povedali sme áno a v určitej chvíli príde toto. Osamotenie. Odkiaľ to pochádza? Toto. Ešte slzy nakreslím, dobre? Detstva. Akého? Ktorá časť? Prenatal môže byť. Porod, áno. A ktorá časť porodu? Po porode, áno. Moment, kedy sa bábätko narodí, ako tam je krásne čerstvé. A čo sa stane? Je odložené. Je 9 mesiacov, alebo menej, alebo viac, to je jedno. Dieťa si vždy vyberá moment, kedy je najlepšie pre ňoho sa dostať do novej dimenzii, to znamená z tej matky vyliezť a ísť sem, počuť jej hlas inak, nie skrz tú membránu, ale byť tu. Tak to je dieťa, ktoré dáva impuls, že idem. Není to kolečko vypočítané a není to doktor, není to nikto iný, je to dieťa. A potom, keď sa toto stane a to dieťa má jeden puls, jeden dých, proste všetko spolu s tou matkou 9 mesiacov alebo plus minus, tak v jednom momente je mu nedopriaté, aby sa narodila placenta. Väčšinou. Placenta je veľmi dôležitá aj z limbického otlačku. Prečo? To je taká... Identita je tam. Presne. Keď nám odstrihnú placentu a ešte placenta v matke, tak to je, keby sa identita spojila v tej chvíli s matkou. Preto veľa ľudí, a veľa hlavne žien, s matkou, a nie len žien, to je skôr domnienka. Stretávam sa aj to je jedno. Ale zostáva prepojená a zmotaná s tým osudom matky. To je prvá vec. A druhá vec ďalšia je to, že to dieťa fyzicky, toto je fyzické naše telo, je čo? Je takto ako zmotané. Je uviazané, nejakým spôsobom zabalené a ponechané samo. Pozerá do plafóna. Aký to je asi pocit? Je to viac než zlé. A to je všetko tu. Tento mozog tu ešte není veľmi aktívny, on to nechápe. Tento a tento si to pamätá. Tento si pamätá fyzický pocit a tento si pamätá to, čo sa stalo. A to, ako s nami bolo manipulované, to, ako s nami bolo zaobchádzané. Takže v momente, keď my povieme partnerovi nie, to je jedno, v akej sme roli, tak tento mozog si pamätá opustenie. Je tam nejaká zmena. My sme vyšli do novej dimenzie a boli sme opustení. Je tam zmena. Zmena je základné slovo. Zmena, partner mal nejaký plán, išiel za nami a my sme robili zmenu. Zmena znamená, keď sme boli od matky odobratí, proste zaručenie sa toto dostaví. Nie sme divní, nie sme, ja neviem čo, je to z hľadiska toho, aké sú pôrodnícke a boli pôrodnícke praktiky, je to normálne. Nehovorím, že to je zdravé.
Takže tam sa presne dostaví ten moment, vrátim sa späť k tomu dieťaťu, to dieťa v tej osamotenosti, čo urobí? Plače. Čo ešte? Kričí. Bojí sa. Hľadá riešenie. Zamrzne. Vstúpi do seba a stiahne. Všetko to, čo hovoríte, má jeden menovateľ a to je není prítomné. Ono musí nejaký spôsob vyriešiť tú situáciu. Situácia je tak ťažká pre neho, aj je to šoková situácia a ono to vyrieši väčšinou tak, že není prítomné, tak ako ste presne povedali. Buď sa vystrelí z tela, alebo sa odopne mi napadá, to nie je správne slovo. Vlastne sa odosobní od toho, čo sa deje. Každopádne, toto je telo, jak som hovorila, toto je ten mozog. Ono opustí vedomie toho tela. Lebo to je tak pre neho tak drásajúci zážitok, že ono nechce byť samo. Pre dieťa, ktoré sa narodí, je všetko dobré, len nebyť samo. Ono nedokáže ho psyché, nedokáže zvládnuť samotu. Keď som žila v prírode, tak som videla presne, jak sa rodia zvieratá. Nejaká matka nikdy neodíde od svojho dieťaťa. Nikdy. Nedovolí. Aj tá kačka na mňa bude robiť. Proste nemôžem. Nie, to není prirodzené. To je len, človek si vymyslel túto vec. Samota je pre to malé dieťa, ktoré si môžete predstaviť ako tento mozog, je proste vražedná. A potom sa prejavujú každé to dieťa, každý tento mozog si vytvorí svoju vlastnú stratégiu prežitia. Niektoré dieťa sa vystrelí z tela, niekto sa už ani nevráti, niektoré proste bude stuhnuté, niektoré má šok v očiach a kopec ďalších. To, ako reagujete vy, alebo ako to je u vás, môžete veľmi ľahko vysledovať, keď urobíte takéto niečo, že urobíte zmenu. Proste nesúhlasíte s niečím, postavíte sa do cesty a postavíte sa za seba. Jašter, dieťa, zápis v mozgu. Súvisí to so samotou. V partnerských vzťahoch je najväčší problém z mojej praxe, ktoré sa pozerám, je neschopnosť nechať druhého voľného. Neznamená to, že ten človek si bude robiť, čo chce, pretože keď sa dohodneme raz na monogamnom a výlučnom vzťahu, tak každá vec, ktorú robím, hrá rolu. Energeticky, to je jedno, či to ten človek vidí, vie tam alebo nie je, tak hrá rolu a ovplyvňuje celý ten kolobeh energie. A samota sa spája s týmto zážitkom, ktorý som popísala. To znamená, že byť sám je pre vzťah veľmi dôležité. A na druhej strane je dôležité aj nechať toho druhého byť sám. A nie vždy to musí byť v tom istom momente. Najťažšie vo vzťahoch je spracovať toto svoje nastavenie v momentoch, keď ten druhý neočakávane reaguje alebo koná inak, než je pre nás príjemné. To, čo nás učia, a to, ako sme boli vychovaní, a teraz sa postavím do tej obete, obeť a tyran je to isté, oni môžu stať presne na tomto mieste. Vo Vitalite myslím, že v minulom čísle a predminulom bol veľmi dobrý môj článok o tom. Som na ňo hrdá. Tak sa im podarilo. Nie každý je taký dobrý, tento bol fajn. Tu nám môžu stať vedľa, tak sa zadržať za ruky. To, čo je tu, a teraz som to zabudla. Ja sa vrátim nazad. Nevadí. V rámci tejto hry samota, nesamota sa dostaví jedna jediná esencia, a to je strach, o ktorej som hovorila. Kde je strach, nie je láska. Kde je uvoľnenie, nie je napätie. Keď mám takto ruku, je uvoľnená? Nie. To je proste iná frekvencia. Keď mám červené šaty, tak nemám biele. Keď som tu, tak nie som tu. Keď som tu, tak nie som tu. Takže to všetko, akým spôsobom ja spracovala samú seba, súvisí. V momente partnerských vzťahov, keď ja som v roli obeťa, už to prichádza, alebo tyrana, to je jedno. Obeť som kedy? Obeť som vtedy, keď mám pocit, že musím následovať to, čo povedia iní. Tyran som vtedy, už viem, čo som chcela povedať. Tyran som vtedy, keď musím usmerňovať a manipulovať vonkajší svet, aby som sa cítila dobre. Chápete to? Môže byť aj to, aj to?
Väčšinou áno. Nie sme obeť bez toho, aby sme neboli tyran. A naopak. Akurát niekto má percentuálne možno viacej zážitkov takých a takých, ale obidva póly. Není jeden bez druhého. Takže v tej tyránskej pozícii potrebujem, prosím ťa, daj si obidve nohy na zem, lebo ma to rozčuluje. Nemusíš si tak dávať. Ale bola to skvelá reakcia, že? Áno. A tá obeť robí, že jasne, len nech je kľud, len nech je pokoj, len nech sa tí ostatní cítia dobre. Prečo? Nemá sa rada. Prečo ešte? Strach. Aha. Toto. Pretože keď ma opustí, tak čo? Samota. To znamená čo? Zomrem. Naozaj to je strach z úmretia. To malé bábo, ktoré je samo nechané, tak ono naozaj je bližšie smrti než životu. Keď sa narodí dieťa, tak ono je v nehmotnom svete o mnoho viac, než v hmotnom. Keď máme, ja sa sem to vrátim, ale keď sa narodí bábo, tak ono má svoju tú duchovnú časť, ktorá ním operuje, a potom má tú obrovskú nehmotnú časť tu. A ono má tento kanál otvorený úplne, totálne. Dieťa nemá uzavreté toto, to viete. Potrebujete s ním zaobchádzať jemne. Znamená to na energetickej úrovni to, že ono veľmi ľahko sa vráti. Ono má o mnoho väčšie prepojenie tu. A tu je smrť fyzická. Toto je život fyzický, ale toto není tak pevné. Po čase, ako sa ono v tej hmote krásne zabydluje, to je šechizmus, pardon, tak ono sa to prepojenie zužuje a už nemá taký prístup. Potom sa to robí meditáciami, rôznymi cvičeniami, že sa to znova dokáže ako rozširovať a rozširovať. Preto tie deti to dokážu prežiť, lebo majú k smrti bližšie. Kedy sa to zvykne uzatvárať? V ktorom veku? Ono v tom kodovacom období do tých 11 rokov to tak sa to stane. Preto dokážeme prežiť tie veci. Keby s nami niekto manipuloval tak, ako keď sme boli deti teraz, tak to nedáme. Ale vďaka tomuto sme to dali. Práve preto oni tie malé detičky aj vidia tie nejaké bíly alebo bíly. Preto dokážeme tie praktiky v porodnici prežiť. Čože super. O to sa opieram. Ja s týmto vlastne pracujem, prepis limbického tlačku som povýšila na prácu tohto druhu. Že vlastne sa vraciame sem a tam to prepisujeme a potom človek môže pracovať s týmto rozpätím. Takto. A potom fyzická realita a toto telo a tá fyzická realita je úplne iný domov než predtým. Už nie sme obeť a tyran, už sme tvorca. Toto je super. Nie obeť je tvorca. Toto je tvorca, to je obeť tyran. Hej? Tak. Sme späť k tomu v tom prepojení s tým partnerom. Takže povedala som mu nie, on otočil auto a išiel domov. Pýtam sa, si sklamaný? Nie, som nemal očakávania, takže bla bla bla. A ja cítim, že asi mi klame. Chce byť borec, ale... Takže nemusí sa ani prejaviť, nemusí mi nič povedať, moja intuícia hovorí, a už to začína, budem sama, pustím a pôjde za inou, bla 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 bla. Kľudne môže ísť, samozrejme, keď to nezvláda. Pretože poviem nie a keď on sa dostane do stavu obete, tak povie, tak čo? Tak začne takto plakať vo vnútri a keď nie je schopný byť sám a ukonejší toto dieťa spracovať si tento svoj priestor a rovnako to uchopiť, pretože tento priestor mu hovorí, teraz on hovorí toho odmietnutého partnera a jeho energia tu pracuje a čo on cíti? Čo cíti tu, vlastne v tom tele? Keď sa usmejem, tak cítim v tele, tak on má tie svoje kutiky dolu. Čo cíti? Sklamanie? Strach? Odmietnutie? Čo ešte? Smutok. A cíti sa milovaný? No. A tu je ten veľký rozdiel milovať a byť zamilovaný. Ten človek môže byť zamilovaný. Sa hovorí v angličtine falling in love, padnú do lásky. Padnú do lásky môže človek, ktorý v nej nežije. A keď takí dvaja sa stretnú, tak
spadnú spolu. To bude taká dosť veľký prúser. Ale v momente, kedy tento človek je odmietnutý a dokáže svoje pocity tohto dieťaťa zvládnuť a milovať sám seba, tak pochopí, tak ho ten limbický systém pustí sem a tu si on v tom svojom, ja to mám, že myšlienkový budoár. On si tam nájde svoje súsťažnosti, že a pochopí tu. Áno, ona je unavená, ona má právo na svoj priestor a čas. Dáva to zmysel? A dokonca ctím si ju za to, že si vie ochrániť svoj priestor. Že mi vie povedať pravdu. Pretože čo by som mal z toho, že ona bude vyblitá a budem, akože fajn, som borec, doniesol som krety, mám to, ale ona je tam na 5%. To samé je v sexe. Na čo to je dobré? Len na to, aby sa nikto necítil takto? Možno je dobré nechať toho partnera aj odísť. Nech si hrá tú hru s niekým iným. Ale pokiaľ tento partner je tvorca a vie povedať nie a tento partner je obeť a trvá na tom, aby ten druhý hral jeho hru, tak to nie je naozaj tá frekvencia, ktorá ich prepája. Rozumiete tomu? Akokoľvek to je. Môže to byť ona, on, môžeme sa striedať v týchto pozíciách. To, čo je podstatné, je vždycky z tejto pozície toho, že za tých 15 rokov, čo robím túto prácu, tak môžem povedať, netvrdím, že to je pravda. Je to moja skúsenosť, ktorú vidím. Stále sa vracame k tomuto. Vďaka tým technikám a takým tým vymoženostiam techniky, ktoré prišli v 70. rokoch, sa do pôrodného pola dostali hovorí sa, aj Michel o tom hovorí, že mužská energia. A on má pravdu a zároveň to ako z môjho cítenia trošku dehonestuje tú zdravú mužskú energiu, lebo ona keď je zdravá, tak je dobrá. Akorát toto je taká technokratická energia. Keď sa dieťa rodí, tak sa rodí preto, lebo potrebuje prejsť nejakým procesom. A proces sa nikdy nedá unáhliť. Keď to viete, keď ide na rande, tak to chce čas a priestor, aby ste zistili o seba niečo. To je proces. To samé je o tom, keď dieťa ide skrz pôrodné cesty, tak to je toto, ktoré mu povie teraz. A ono sa natočí do správnej polohy a začne otvárať a tlačiť na dialožný čípok po slovensky, krčok. A čo sa stane, keď to dieťa, ktoré má so zdrojom prepojenie a ono dá impuls, tak telo matky začne reagovať. Začne reagovať tým, že ho začne posúvať smerom dolu, tam, kam chce. A čím je to telo matky voľnejšie, telo matky je voľné vtedy, keď tento mozog, je šťastný, keď sa nebojí, lebo toto je telo. Tak potom to dieťatko môže postupovať ďalej. A ten proces je láskyplný a je v kľude v podstate. Keď do tohto procesu sa začnú motať technokratické vplyvy, to znamená umelý oxytocín, vyvolávacie proste otázky, svetlo ako tu, všetko, čo tento mozog aktivuje. Tento mozog vytvára v nás adrenalín, tento mozog adrenalinový koktejl, lebo to nie je len adrenalín, a tento oxytocínový koktejl. Adrenalinový koktejl je aj v zvieracej ríši o tom, že keď srnka rodí a ona má treba už hlavičku von alebo proste časť tela von a príde nejaký predátor, tak tento mozog dokáže urobiť to, že sa stiahne, ona vtiahne dnu ten plod, to malé, a beží preč. V 1 sekunde to je. A potom znova zapojí tento mozog, alebo zapojí proste oxytocín, uvoľní sa a znova začne rodiť. To isté sa deje so ženou. Keď ona je v kontrakciách a začnete jej dávať otázky o tom, koľko zarába manžel a ďalšie veľmi dôležité veci a začnete na ňu dávať svetla a polohovať ju, manipulovať s jej telom a tvrdiť, že musí dýchať, tam sa zapojí tento mozog a tento mozog je o ochrane a obrane.
Pretože keď prídem k tebe a poviem ti, a urobím toto, tak ty okamžite máš kontrolu. Okamžite chceš vedieť, čo sa ide diať. Aha, že? Tento mozog. Niekto mi vstúpil do môjho osobného pola a ja potrebujem vedieť, čo sa deje. Je to absolútne správne. Ale pôrod sa deje tu. To samé je s orgazmom, so sexom, s tým, ako blízko chcem k niekomu ísť. To je všetko tu. Preto je tak dôležité v partnerských vzťahoch, aby tento mozog bol aktivovaný, aby bol vyliečený, aby bol správne, pretože v momente, keď ja chcem s inou bytosťou fungovať, tak ja nemôžem fungovať len tu. Nemôžem byť ten človek, ktorý si urobí takto, no tak on zarába dobre, nesmrdí, je voľný, není homosexuál, nemá deti a býva ale 20 km odo mňa. Odškrtnuté yes. To by bolo fakt jednoduché, že? Funguje to tak? Nie. My potrebujeme s týmito obidvoma komunikovať a vedieť, čo sa tu deje. Preto z hľadiska partnerských vzťahov olympického otlačku je dôležité mať svoj príbeh pôrodný vyliečený. A ako ho vyliečiť? Lieči sa z hľadiska limbického otlačku, je to limbický otlačok 1 a pracuje sa tam s momentom počatia, s prenatálom a s pôrodom. V tomto období, toto je pôrod, ten prenatál je keď sme v brúšku. Všetko, čo sa deje okolo nás, má frekvenčnú podstatu a my to preberáme do seba. Preberáme do seba a neuróny v hlave, ako som ich tu kreslila, tak sa prepájajú na základe toho, čo sa deje okolo nás tu. Tu sa nastavuje základné frekvenčné prepojenie neurónov. A toto není potvrdené, ale to moja domnienka na základe mojej praxe dlhoročnej, že už v brúšku, to, čo sa deje počas tehotenstva, si my tak trochu povedala by som, že tak na 90% určujeme, ako bude prebiehať ten pôrod. Logicky, žena, ktorá je v tej roli obeti a tyrana, ktorá počúva druhých, ktorá otehotnila trebárs preto, lebo už by sa malo, alebo pretože ten partner chcel. A je viac menej v strese, lebo má svoj limbický otlačok. Tak ako bude rodiť? Ťažko, ako inak. Ako je iní budú hovoriť, áno. Bude znova v tej roli, buď bude v roli obete, ktorá to musí nejak urobiť, lebo ako sa to inak dá, nie? Lebo oni vedia viac. Alebo bude v tej roli tyrana, ktorý si zvolí niekoho, možno nie toho lekára práve, lebo ten je ako na tom z jej pohľadu na rebríčku vyššie, ale niekoho, kto je na tom rebríčku nižšie, na ktorého sa bude navážať. Takže si tak ako krásne bude prestupovať z jednej roli do druhej. A bude to ten pôrod, takto ako som hovorila, ako som kreslila, ako jemný, krásny, ťažko. Keď to nebude v ten deň 20. apríla, jak je napísané na koliečku, tak nabehne a začnú to riešiť. Nebude sa pýtať, nebude tvorca, nebude v tejto roli a nebude cítiť svoje telo, nebude sa pýtať toho dieťatka, nebude na neho napojená, nebude dôverovať viac vlastnému telu, vlastnému vnímaniu, aby zostávala v kľude a nebude vycentrovať svoju energiu. Nebude to robiť, pretože to nevie. Pretože keď ona má svoj príbeh, limbický otlačok, tu nás, stresujúci, tak to bude opakovať. A ďalej to bude opakovať, ďalej a ďalej a ďalej a ďalej. Dáva to zmysel? Takže na tom vlastne znovu zrodenie pôrodu ten seminár a rieši sa tam presne tieto tri fázy. Splodenie, potom pôrod a prvý kontakt s tou novou dimenziou. To, ako sa to robí, nikde nepíšem, pretože je to výsosť tých, ktorí majú odvahu to absolvovať. Není to nič také, čo by bolo akože tajné alebo strašné, ale popisovať techniky není to, čo mám rada u nikoho ani u seba, pretože vyňaté niečo z konceptu
sa nikde neopláca, nie je to etické v rámci ani mojich učiteľov, ani mňa samotné, ani nikoho. Takže to je to, čo sa deje na jednotke a na dvojke sa deje to, že toto je taká ako rodina, ako ste videli. Toto je tá sexuálna energia, to je také to budové, toto je to logické a toto je ten mudrc. A oni spolu nejakým spôsobom fungujú. A kopírujú našu rodinu, v ktorej sme vyrastali. Mama, otec, dieťa. Poznáte to? A každá tá energia, mužská, ženská, detská, súvisí s niečím v nás. Tá detská súvisí s tým, ako cítime. Kto z vás má pocit, alebo má povedomie o tom, že pocit, cit a emócia nie je to isté? Skúste vyššie dať tie ruky, lebo ja to nevidím. Aha, ok. Pozrite sa, nechajte ruky hore a pozrite sa okolo. Kto vypadá? Aha. Naozaj to nie je to isté. Preto veľakrát s tým našim pocitom a s tým našim dieťaťom zaobchádzame neadekvátne vo vnútri samých. Naše dieťa, tento mozog súvisí s tým, ako zaobchádzam so svojím pocitom. Keď necítim a neviem, čo cítim, tak neviem, kde som na mape. Keď neviem, kde som na mape, neviem, kam chcem ísť. Pretože keď vám dám teraz mapu Bratislavy a neviem, kde som, tak mi na čo je tá mapa, že? Musím vedieť, kde sa nachádzam. A to, kde sa nachádzam, znamená, ako sa cítim. To, ako sa cítim, veľmi jasne ovplyvňuje to, akým spôsobom ja spracovávam ten pocit pocitu. Ten fakt pocitu. A ten súvisí so schopnosťou vnímať pocit, vôbec ho nesúdiť, ale z neho vycizelovať potrebu. To je ženská časť nás. To je táto časť, ktorá dokáže absolútne objektívne a bez akéhokoľvek súdu vnímať, aká potreba je teraz tá, ktorá ma uspokojí, tak aby bolo všetko v poriadku. A není to o tom, že chcem vyhovieť ostatným. Je to čiste sobecká vec. Potom je to tento mozog, o ktorom sa bavili. A to je tá energia, ktorá má najviac schopností sa v tomto 3D svete pohybovať. Niečo urobiť, niečo zabezpečiť. Cítim, viem, čo potrebujem, urobím to. To je okruh, ktorý keď v nás funguje, tak my sme šťastní. Nepotrebujeme na to iných ľudí. My sme šťastní. A potom sme vo vzťahu preto, že to šťastie chceme zdieľať. Tento ale model, ja ho nakreslím inak, pretože on trošičku metie v tejto chvíli. A toto dieťa, toto bude tá ženská energia a toto bude tá mužská energia. Medzi nimi musí fungovať výmena, aby to bolo. Tento model je väčšinou v nás, keď sa s ním nepracuje, úplne totožný s tým, čo sme zažili doma. Ako bola mama, oco, aký sme my boli. Toto sme my a toto je mama a oco. Keď tam absentuje nejaká časť, tam je oco alebo matka, tak ani v nás to nefunguje. Niekto napríklad veľmi dobre vie, čo potrebuje, ale nevie, ako to dosiahnuť. Nevie to proste v tej hmote zarealizovať. Niekto vie, čo cíti, ale absolútne nevie, čo by potreboval. A takto sa to dá pracovať s tým na rôznych úrovniach. Takže v dvojke pracujeme na tom, aby tento model. Elena Tonetti hovorí jednu veľmi krásnu vec a to je to, že toto keď dáte do kruhu, tak to je náš vesmír. A tento vesmír by mal byť slobodný od toho vesmíru, z ktorého sme vzišli. Keď tento vesmír je slobodný a prepája ho iba láska, tak nemusíme riešiť rodičov, pretože rodičia alebo tá rodina, z ktorej sme vzýšli, to je taký dopravný prostriedok. Z tohto uhlu pohľadu, keďže sme tu, tak z tohto uhlu pohľadu my naozaj si vyberáme najlepší dopravný prostriedok, aby sme sa tu mohli pohybovať v tomto 3D. A to ako keby ste prišli električkou číslo 6 sem.
tak nebudete na tričku mať 6 furt celý život, nie? Ani nebudete mať na oltári 6 alebo niekde, alebo neznášať 6, pretože ste prišli 6. Pokiaľ to tak je, tak to znamená, že váš systém tento nie je slobodný od toho, ktorým ste prišli. Rôzne náboženské smery nás veľmi metú v tom, čo všetko znamená úcta. Tá úcta v prvom rade znamená toto. My sme každý iný a neznamená to, že tento systém musí byť u každého rovnaký. Naopak. U každého je nejaký a tá úcta znamená, že rešpektujem, ako to máš nastavené a rešpekt znamená láska. Takže toto je napojenie lásky k matke a k otcovi. A láska neznamená, že robíte to, čo oni chcú. Znamená to, čo mi neprospieva. A to je veľmi sobecké z jedného hľadiska a veľmi prospešné z ďalšieho hľadiska. Sobeckosť je zdravá. A my sa to potrebujeme naučiť, pretože v momente, keď nepracujeme sami na sebe, tak na nás pracujú druhí. To platí. Pokiaľ my neobsadíme svoj systém, tak ho obsadí iný model. A v momente, kedy sa narodíme a kedy vyrastáme, tak tým limbickým systémom máme tento model obsadený vzorom, ktorý sme videli doma. Dáva to zmysel? Potom sa môžeme pozerať na to, ako cítim, potrebujem, realizujem. To vytvára náš život. Tak to je jednoduché to je. Potom sú ďalšie témy a toto je základ. Základ, bez ktorého sa ďalej nedá pohnúť. Nedá sa pohnúť toto je jednoducho povedané vzťah k sebe, vzťah k láske, ako som hovorila, zamilovanosť. Zamilovanosť je jednoducho stav, kedy toto dieťa dolu sa cíti happy. Ale nie preto, že je ono happy samo, ako šťastné, ale preto, že ten druhý sa k nemu správa tak, že ono je balón a cukrováva tam, mám všetko a majú ma radi, je fajn. A teraz mi povedia nie a ja, že zamilovanosť. Láska znamená, že ten druhý je autentický. Nemusí naplňať moje potreby, ale ja zvládam toto. Dáva to zmysel? Takže láska je práca. Lenže najskôr tá práca začína tu a potom tu. Pretože je tu niekto, kto má pocit, že tento model mu absolútne vyhovuje, že mu absolútne slúži k najvyššiemu dobru v sebe, ktorý má otisknutý. Je tu niekto taký, kto má ten pocit v tejto chvíli? Pozrite sa okolo. Ani jedna ruka není hore, ani moja. Není to tak, proste není. Táto planéta o tom asi nie je nastavená, aby sme takto fungovali. Takže tým, že, a to z vlastnej praxe môžem povedať na sebe aj na druhých, keď sa modeluje toto na novo, tak zistujeme veľmi veľa vecí a tým dozrievame. Je kopec rodičov, ktoré sú väčšie deti než ich deti. To je tragédia. A týmto sa nesmierne dozrieva v akomkoľvek veku. Stávame sa samostatnejším, stávame sa láskyplnejší a omnoho viac slobodní a nie tak závislí. Pretože v tomto štádiu, kedy sme závislí na tom, aby tento mozog bol vymanený z tej hrozby, že bude musieť zvládať tú samotu, ktorá ho ohrozila po tom narodení, tak my sme závislí na tom, čo robí ten druhý. A veľmi silne závislí a bolí to. Že? To veľmi bolí, toto. Ako náhle ja toto nemám vo svojich rukách, tak som v pasti. Absolútnej pasti. Pretože toto ma nezachráni. Toto musí fungovať tadiaľto, aj tadiaľto. Ja potrebujem mať logickú stránku veci uchytenú veľmi jasne a pevne, ale potrebujem aj tú emočnú stránku. My si totižto v tejto civilizácii hráme takú vtipnú hru a tá sa volá, že zvládnem čokoľvek. My si myslíme, že my môžeme zvládnuť čokoľvek, ale emočne my sme omnoho menej schopní zvládať, než si myslíme. Toto je myšlienka a toto je ten pocit a cit.
A emócia je niečo, čo si tento mozog veľmi dobre schovával na taký miešok tu nám. A v momente, keď sa dieťa nemôže prejaviť a nemôže tak škriekať ako presne toto, to je dobré, že plače, tak ono si takto necháva také marvančeky a v momente, kedy bude môcť potom vrešťať, tak bude vrešťať všetkými tými marmancami tu na. Marmance sú také tie hlinené guličky, ktoré sme si hádzali, keď sme boli mali do tých jamok. Tak sú marmance, ja to volám marmance. Takže emócia je nahromadená znôžka pocitov, ktoré nemohli byť vyjadrené v aktuálnom čase. Poznáte to tak, že niekto vám niečo povie, urobí a vy prehnane reagujete, máte pocit proste. A na samotu my reagujeme tak, že keď sme boli oddelení od tej matky, tak v momente, keď partner povie nie, tak nám sa okamžite spúšťa ten pocit osamotenia. Dáva to zmysel? Nepomôže vám, že to viete. To vám hovorím na rovinu. Lebo to je tento mozog, ktorý v tejto chvíli funguje. Áno? Nie. Otázka bola, či sa vraciam do momentu pôrodu. Nie. Nie je dôležité vedieť, čo ste zažili. Prvá vec je tá, že to, čo sme zažili, tak to vyžaruje z osobnosti. To je frekvencia. Ale ja som sa skôr chcela opýtať na to, že či vlastne dôležité je to, jak sme sa narodili, alebo ako dôležité je to, ako sme boli počatí. Že keď niekto, že bol napríklad omylom, náhodou, tak to potom už je celé zle, alebo že to dá vrátiť. To je dobrá otázka, celé zle. To je dobrá otázka, ma navádza na to, aby som vám skôr než odpovedať na túto otázku, tak trošku teraz odbočím. Všetko, čo sme si z hľadiska tejto voľby tu vybrali ako ten dopravný prostriedok, to znamená nechcené počatie, pôrody, lahôdky pôrodné a podobné veci, tak to v nás vyvoláva určitú frekvenciu a my tú frekvenciu potrebujeme prekonať. My potrebujeme sa dostať inám. A tá práca je to, čo z hľadiska toho nehmotného sveta, z toho duchovného hľadiska nás posiluje. To je tá práca, ktorú my tu robíme. To není job, ktorý máme, to není partner, ktorého máme, to nie sú deti, ktoré máme. To sú formy. A formy naplňame tým, že keď sa rozhodnem napríklad, ako ty, prepáčte, ja mi týkam všetkým, môžem týkať, hej? Keď ty sa nebola počatá v láske, akože v tej ideálnej, tak v podstate na tejto úrovni si povedala, predstav si seba ako dušu a si povedala, to nevadí, ja sa budem milovať, aj keď ma budú byť. Napríklad. Hej, takto, ja som to teraz prehnala, ale nejakým spôsobom to nemusí byť ani prehnané. Potom je veľmi dôležité jedna vec. Tu som ukazovala starý limbický otisk. Tlačok, toto nový. V rámci je dôležité aj počatie, aj prenatál, aj pôrod, aj tie prvé roky. Pretože každý ten level má iný dopad na život. Ale ja to tu nebudem rozoberať, preto sú odstupňované tie semináre. To, čo sa deje na všetkých, ale je, že my sa nemusíme vrácať tam, kde sme boli. To je jasné. Ten človek, ja nerobím semináre pre veľké skupiny, ale pre menšie a tam sa deje to, že ja presne viem, že ja od človeka navediem, presne jasne. Toto je to staré, toto je to nové. V hlave máš prepojený starý, neurónové prepojenie, po semináre budeš mať nový a ty si môžeš vybrať, kadiaľ pôjdeš. Voľba. Není to preprogramovanie, že delete, a niečo. Každý zvládol ten seminár? Prosím? Každý zvládol ten seminár úspešne. Áno. Každý zvládol úspešne. To, čo je ilúzia sľubovať, je, že budete mať len toto. Nie. Budete mať oba. Starý bude silnejší než nový. A tá práca, ktorá posiluje toho ducha, je, že sa budete potrebovať stále vrátiť, stále zas a znova k tomu novému. To znamená, pokiaľ v tvojom prípade to je som nechcená existenciou, tu je som chcená existenciou. A
táto cesta je tá individuálna práca, na ktorú mám tiež svoje už vyvinuté praktiky. Ako to urobiť v tom každodennom živote. Dáva to zmysel? Odpovedala som? To dôležité je, ten rozdiel, a to možno si skončím, je, že keď je niekto nemilovaný, alebo má proste akýkoľvek tú frekvenciu, tak poznajú. To je ako keď teraz, vy viete presne, aký to je pocit, keď sedíte na zadku a máte preložené nohy. To viete. A teraz vám poviem, skočte na mesiac, doneste trochu hviezdneho prachu a za 2 minúty sa vráte. Čo urobí vaše telo? Ovečka šok. Nevie, aké to je, keď skáče hore, že? A to je to samé, to je to isté. Keď poviem, no tak sama je rada, nie? Veď to je všade napísané, to nevieš? A tvoje telo, že? To nevie, pretože nemá tú frekvenciu v hlave. Keď raz vyskočíš na ten mesiac, tak budeš vidieť, aké je to je a budeš sa tam vedieť vrátiť. Keď raz budeš vidieť, aké to je chce na existenciu, tak sa tam budeš vedieť vrátiť. Dáva to zmysel? O tom to je. Není potreba 1000 rokov terapii ani 250 000 sedení. Dôležité potom je to robiť. Delať to. Ďakujem krásne.